Po roku 2016 som vo farbách SAS spolu s kolegami bojovala proti návrhom, ktoré poškodzovali ženám, ktoré podávalo vtedy SNS spolu s LSNS, s fašistami. Po roku 2020 som bojovala proti takýmto návrhom, ktoré ubližovali ženám, keď ich návrhovali Čepček, Záborská a podobní. A dnes sme tu v roku 2024 a opäť musím bojovať proti návrhom, ktoré ubližujú aj ženám. A je to veľmi smutné konštatovanie, že sa to robí takýmto nechutným, dehonestujúcim spôsobom. Totiž v jednom z pozmeňujúcich návrhov k novele trestného zákona, to je ten návrh, kvôli ktorému všetci protestujú, ktorý je na poslednú chvíľu, kde sa stále niečo mení a vlastne nikto ani z koaličných poslancov poriadne nevie, za čo hlasuje, tak v jednom z pozmeňujúcich návrhov k novele trestného zákona od Tibora Gašpara sa totiž znižujú premlčacie doby aj v prípade znásilnenia a sexuálneho zneužitia maloletých na polovicu. Nechajte si to v tej hlave ustať. Ešte raz, znižujú sa o polovicu premlčacie doby, keď niekto niekoho znásilní alebo ak sexuálne zneužije maloletého. Toto si všimla pani poslankyňa Števúlová z Progresívneho Slovenska, upozornila na to. V tom momente ja som pocítila naozaj neuveriteľný hnev. Aby takýmto spôsobom na poslednú chvíľu cez pozmeňovák menili takúto vec. Veď koalícia hovorila, že tieto zmeny sa predsa týkajú len ekonomických a hospodárskych trestných činov. Prosím vás pekne, komu pomôže, keď niekto skráti možnosť dokázať znásilnenie alebo zneužívanie detí na polovicu? Komu toto pomôže? Je toto normálne? Takto sme si predstavovali, na toto dostala koalícia mandát. Práve tieto premlčacie doby na vyšetrenie trestného činu doteraz boli 20 rokov, teraz budú 10. Práve tieto doby sú preto tak dlhé, aby naozaj aby mali tie ženy, aby tí ľudia, tie deti, všetci, aby jednoducho mali možnosť a mali nádej, že sa takéto nechutné skutky jednoducho vyšetria. Spomeňte si, ako dlho trvalo vyšetrovanie kauz, ako bol Čistý deň. Ako strašne ťažké sú prípady, keď prichádza k zneužívaniu medzi príbuznými. Alebo dokonca kňazmi. Koľko tu máme takýchto prípadov, ako dlho trvá, kým sa niečo takéto vyšetria. Táto koalícia teraz príde s návrhom, že pri znásilňovaní a zneužívaní detí treba to skresať na polovicu. Komu toto pomôže? Je pre mňa absolútne zaražajúce, že táto koalícia urobí všetko preto, aby zachránila vlastnú kožu, ale takýmto spôsobom sa opäť dotýka nielen práv žien, ale aj práv maloletých, práv detí. Je to absolútne neakceptovateľné, je to nepochopiteľné, je to nevysvetliteľné. Vláda takto ničí Slovensko tým, že ide chrániť mafiánov, pozýva sem ďalších a ešte ide nejakým spôsobom znižovať tresty a uľahčovať to násilníkom, páchateľom znásilnení a zneužívania, sexuálneho zneužívania maloletých. Je to nonsens, poviem pravdu, čakala som od tejto vlády viac. A aj ako zdravotníčka alebo zástupca zdravotníkov vám poviem, prvá moja návšteva smerovala na ministerstvo zdravotníctva aj kvôli napríklad interrupčnej tabletke. Dostala som okamžite prísľub, že sa to bude riešiť. Pani ministerka to opakovane hovorí. Dodnes tu nemáme výsledok, ale miesto toho tu máme návrh, že keď niekto ženu znásilní a možno, že potom bohužiaľ tá žena aj počne, tak ešte mu pomôžeme. Čo je toto, prosím vás, za návrh zákona na poslednú chvíľu? Vedia poslanci, za čo idú hlasovať? Neuveriteľne ma to hneva. A úplná frajerina na záver, len pripomeniem, minulé leto chcela úradnícka vláda zaplatať dieru, vďaka ktorej tento štát dopustil, že psychicky chorý muž vtedy zavraždil ženu v Dubnici nad Váhom. Myslím si, že si to všetci pamätáte. Boris Susko, ten, ktorý teraz navrhuje túto novelu, a celý Smer vtedy odmietol otvoriť schôdzu s odôvodnením, že takýmto spôsobom sa nesmie trestný zákon zmeniť v skrátenom konaní. To je fuj, to sa nemôže. A teraz tí istí ľudia navrhujú cez skrátené konanie, aby sa jednoducho zjednodušil život násilníkom a páchateľom trestných činov, a teda aj trestných činov na deťoch a na ženách.
tak nehnevajte sa, ale aj tí, ktorí ste volili Smer, Hlas, možno tí, ktorí ste boli znechutení Matovičovou politikou a podobne. Ja tomu rozumiem, že toto sa môže stať, ale prosím vás pekne, obráťte sa na tých, ktorí ste volili a pýtajte sa ich, ako je možné, že takéto niečo navrhujú a že to idú podporiť na silu, napriek protestom, napriek tomu, že 70% z vás, z voličov tejto koalície s týmto nesúhlasí. A to ste ešte nevedeli, že si tu ideme schvaľovať znásilňovania žien a detí. Je to niečo nechutné. Ďakujem. Dobrý deň. Sme tu momentálne opozičné poslankyne preto, že sme nahnevané, pretože vládna koalícia včera nehanebne a cynicky silou pretlačila promafiánsky balíček, ktorý nielen zmierňuje tresty a ruší úrad špeciálnej prokuratúry, ale mení zásadným spôsobom pravidlá trestnej politiky a odsúdeniahodným a hanebným spôsobom pošliapáva práva žien a dievčat v tejto krajine. Schválením zmeny premlčacích lehôd táto koalícia zasiahla do premlčania znásilnenia, kde sa mení lehota 20 rokov na 10 rokov a takisto sa to zjavne podľa medializovaných informácií môže týkať aj iných trestných činov, ako napríklad vraždy Daniela Tupého, čo je následok, ktorý jednak nebol doteraz nikdy komunikovaný a ak by sme naň v PS neprišli, ani by sa nezistil. Zároveň chcem povedať, že v tejto krajine neexistuje žiaden dôvod, aby takýmto spôsobom vláda mocensky, cynicky, bez akejkoľvek diskusie, bez akéhokoľvek verejného upozornenia zasiahla do trestného stíhania a premlčania trestného činu znásilnenia. Práve znásilnenia, ktoré, ako vieme, v našej krajine trpí tým, že len minimum žien a dievčat ho nahlasuje, že sú opakovane viktimizované v rámci trestného konania a že tie čísla páchateľov, ktorí naozaj dostanú nepodmienečný trest odňatia slobody, sú veľmi nízke. Okrem toho vládna koalícia týmto ide aj v protiklade s trendami v modernej trestnej politike, kde sa za trestný čin znásilnenia majú platiť čo najdlhšie premlčacie lehoty, pretože je odborne známe, že práve znásilnenie je jedným z trestných činov, ktoré preživšie znásilnenia ohlasujú s veľkým časovým odstupom. Taktiež chcem povedať, že vládna koalícia bola upozornená vopred, že taký následok hrozí a boli vyzvaní na to, aby to nerobili. Napriek tomu sa cynicky a kruto rozhodli, že v tejto veci nespravia vôbec nič. Toto podľa nášho názoru nie je v záujme nikoho iného, len v záujme vládnej koalície, ktorá pre vlastnú beztrestnosť obetovala práva všetkých žien a dievčat v tejto krajine. Pretože skrátenie premlčacích lehôd na trestný čin znásilnenia sa netýka len nás, opozičných poslankyň. Týka sa to aj koaličných poslankyň, aj koaličných poslancov, týka sa to ich príbuzných, ich rodín, ich známych a týka sa to všetkých žien a dievčat a všetkých ľudí, ktorí žijú na Slovensku. Chcem povedať výzvu koaličným poslancom a poslankyňam, aby sa pýtali vlády, aby sa pýtali ministra Suska, aby sa pýtali Tibora Gašpara, v koho záujme je skrátenie lehôd premlčania v trestnom čine znásilnenia. Pretože v záujme obyvateľstva tejto krajiny to nie je a nie je to v záujme ani vo verejnom záujme. Tiež chcem povedať, že koalícia sa opakovane pokúšala opozíciu v rozprave umlčať. A žiaľ, včera tým mocenským rozhodnutím, že rozprava k tretiemu čítaniu skončí, sa im to aj podarilo, ale chcem povedať, že slovenské ženy neumlčíte ani nepremlčíte a my, opozičné poslankyne a samozrejme aj opoziční poslanci, budeme v čase, ktorý nám ešte ostáva, kým tento zákon nadobudne účinnosť, neustále na to upozorňovať a budeme vám pripomínať, čo sa tu trestuhodným spôsobom snažíte spraviť a aké to bude mať dopady. Pán poslanec Hlina, ďakujem veľmi pekne za vaše vystúpenie. Vy ste okrem iného povedali, že v tejto situácii, ktorá je naozaj historická, vám chýba hlas cirkvi. Áno, aj mne chýba prorocký hlas cirkvi. Hlas, ktorý by naozaj upozornil na to, čo sa tu deje, aké môžu byť dôsledky. Proroci nie sú tí, čo vidia do budúcnosti a sú nejakí veštci. Proroci, tí biblickí proroci, akýkoľvek iní proroci v dejinách boli tí, ktorí veľmi dobre čítali, čo sa deje okolo nich a reagovali
orientovali spoločnosť a toto tu dnes naozaj chýba. Ale ja musím povedať, že ten hlas cirkvi zaznel, neviem, či ste si to všimli, ale bolo to vo štvrtok, keď boli najväčšie protesty, keď bolo 60 000 ľudí v uliciach slovenských miest, vtedy Konferencia biskupov Slovenska vydala stanovisko k spoločenskej situácii. A hneď v prvom odseku povedali niečo, čo mne znie mrazivo. Rešpektujte výsledky volieb. Nič o spravodlivosti, nič o tom, že voláme po odbornej diskusii, nič o tom, že sa tu schvaľuje nejaké násilie. Rešpektujte výsledky volieb. Je to veľmi mrzuté a je to skutočne nebezpečné, že tí, ktorí by mali byť hlasom, ktorí by mali byť svedomím tejto spoločnosti, ním prestávajú byť.